pozývame vás do trojhviezdičkového hotela Boboty. Nachádza sa vo Vrátnej, v malebnom prostredí Malej Fatry. Počas celého roka môžete relaxovať a oddychovať vy a celá vaša rodina. V lete turistika s turistickými chodníkmi priamo od hotela. Wellness zóna s možnosťou plávania a masáží vášmu organizmu dodá novú vitalitu. Príjemné ubytovanie s dobrou gastronómiou je predpokladom vašej spokojnosti. Hotel ponúka aj široké možnosti na firemné prezentácie, školenia a team buildingy. www.hotelboboty.sk